V tom svetskom ruchu len málo kedy ostane čas na vypočutie myšlienok, čo v nás potichu vznikajú. Často si ich ani nechceme pripustiť. Bojíme sa pochopiť vlastné pocity. A pritom tá sloboda, ktorá v nás drieme, je mocnejšia než ten strach, ktorý si bezdôvodne budujeme ako múr medzi sebou a pravdou. Manipulácia populácie je len obrazom degenerácie a slobodná vôľa, prijatie, rešpekt, to je skôr len krásna, naivná rozprávka o svete, kde cesty sú ružové a naše vozidlá sa menia na jednorožce. Najjednoduchšie je zosmiešniť naivné myšlienky štatistikami, logikou, tvrdením, že sú hlúposťou. No koľko naivných myšlienok sa už stalo skutočnosťou? Prečo sa tak bojíme seba samých, svojich pocitov, myšlienok, názorov? Možno preto chcem byť len tichou pozorovateľkou tohto bezcielného, bezradného divadla života. Pretože sme neustále vystavení posudkom a úsudkom iných ľudí, hodnoteniam, ktoré na nás dopadajú ako tiene, často bez hlbšieho pochopenia, len zo zvyku, zo strachu, zo slepej viery. Svet nás učí pochybovať o sebe skôr, než si dovolíme veriť. Učí nás zapadať, než aby nás podporil v slobode bytia. A tak sa často radšej skrieme, umlčíme vlastné myšlienky, aby sme nevyčnievali, aby sme nevyvolali otázky, aby sme neboli terčom úsudkov, ktoré nás môžu zraniť. Ale čo, ak najväčšie zranenie prichádza práve z toho, že sa bojíme byť sami sebou? Popri tom sú to len prázdne reči, slová bez váhy, bez hĺbky, bez skutočného porozumenia, vychádzajúce z úst neodvážnych duší, ktoré sami neboli pochopené. Z urazených myslí, ktoré si našli útechu v súdení iných. Hovoria nahlas, ale nepočujú seba. Kritizujú, ale sami sa boja zrkadla. A tak plýtvajú slovami, zatiaľ čo tí, ktorí naozaj cítia, radšej mlčia. A nakoniec budeme aj my urazení, alebo len unavení z nekonečného kolobehu slov, ktoré nič nemenia, len sa stále opakujú. Príde deň, keď oni sa zmenia, alebo len my prestaneme čakať na ich premenu a namiesto toho zmeníme spôsob, akým vnímame seba aj ostatných. Odfiltrujeme si naivitu od reality, alebo práve v nej nájdeme silu veriť, že svet môže byť iný, ak si dovolíme ho takým vidieť. Znie to ako množstvo filozofických otázok, na ktoré všetci poznajú odpovede. No len málo kto skutočne rozumie riešeniam. Sú medzi nami šťastlivci, ktorí odpovede nepotrebujú. A sú aj takí, čo ich nehľadajú, pretože už pochopili riešenie. Cesta seba poznania je ostrá a klukatá. Plná tajomných komnát, ktoré dokážu človeka pohltiť aj zmiasť. A nie sme to napokon my sami, kto si stavia pomyselné hranice a rozhoduje, čo je správne, reálne, nezmyselné či naivné.
Nájsť človeka, ktorý je ochotný riešiť problémy, vypočuť si tvoje názory a aktívne pracovať na riešení, nie je vôbec zložité. Ak sa nechceš slepo opierať o druhých a zveriť im svoj osud, pamätaj, že nikto necíti presne to, čo cítiš ty. Nikto nevidí svet tvojimi očami. Neprežil tvoje bolesti a nekráčal po rovnakej ceste. Každý nesie svoje vlastné jazvy a príbehy a možno sa vaše cesty ešte len pretnú. Alebo možno nikdy. Mojím cieľom nie je znehodnocovať či podceňovať medziľudské vzťahy ani odmietať pomoc, radu či súcit. Chcem len zdôrazniť dôležitú myšlienku. To, ako vnímaš seba, svet a svoje okolie, dokážeš najlepšie pochopiť. Predovšetkým ty. Nikto iný nepozná tvoje pocity, myšlienky a skúsenosti tak dôverne ako ty. A prečo sa teda tak bojíme samých seba? Pretože možno hľadáme tam, kde odpovede nikdy nenájdeme. Pretože sme príliš dlho nepočúvali vlastné pocity. Odkladali ich bokom ako drobné, nenápadné odrobinky a z nich rokmi vyrástlo niečo, čo nás presiahlo a začalo ovládať namiesto toho, aby sme to ovládali my. Pretože sa bojíme vlastnej sily, pretože nechceme zažiť hanbu. Pretože to, čo sa v nás skrýva, bolí viac, než si dokážeme priznať. Pretože sa snažíme zabudnúť na sklamania a nechceme im dovoliť, aby nás znova ovládli. Pretože sa tvárime, že je to excelentné riešenie, aj keď v hĺbke duše vieme, že nie je. Niekto kedysi niekde povedal niečo, čo sa časom stalo normou. Ale ja mám pocit, že byť jednoducho človekom so všetkými pocitmi, pochybnosťami a nedokonalosťami do tohto zákona nepatrí.